Veronika, aj keď si moja žena, nemôže sem len tak prísť a obviniť niekoho z vraždy. Máš na to nejaké dôkazy? Ako by som mohla? Boris dal odstrániť jediného svedka. Potom, ako si ho varoval, že Dano bude svedčiť. Výborne, tak už aj ja som súčasťou tvojich konšpirácií. Mala vám iba vyhrať voľby. Prosím. A poslúchať. Veronika, už sme sa o tom bavili. Ja som nemal inú možnosť. Bolo to dohodnuté a oni na mňa tlačili. Ty si bola v nemocnici, v bezvedomí. Ona mala vždy svoju hlavu. Rozhodla sa, že sa Borisa zbaví. A to vieš odkiaľ? Pýtala sa ma, či by Maťo svedčil proti nemu. Dobre. Vieš o tom, že tvoj bývalý frajer je zapletený do vraždy premiérky? Práve v tejto chvíli je Boris so svojimi ľuďmi v Thajsku a chystajú sa ho priviesť sem ako hlavného vinníka. Takže akékoľvek dôkazy z jeho strany proti nemu budú prinajmenšom pochybné. Ak sa neprestaneš do toho pliesť, ani ja ťa nebudem vedieť ochrániť. Sú príliš nebezpeční. Nezabúdaj, že sa nezastavili ani pred vraždou. Ja neviem, či sa mi hnusí viac mafián, ktorý sa stane politikom, aby zakryl svoje kšefty, alebo politik, ktorý sa kvôli moci stane mafiánom. Vítaj vo vrcholovej politike. Pozri, ani ja som si svoj život takto nepredstavoval, ale jednoducho človek niekedy nemá na výber. Ako jasné, môžeš sa zo svojho obláčika morálnej nadradenosti pýtať, kto mi dal právo rozhodovať o tom, čo je pravda a čo je lož. Ale vieš čo? Je to iba tvoj obranný mechanizmus, tvoje alibi na to, že ty nerobíš nič. Pretože svet je v sračkách a všetci to vieme. Biznis riadi vlády, tak to proste je a to je len vrchol ľadovca. Veronika, spravodlivosť neexistuje. Svet ničí chamtivosť ľudí. Ale ľudia tomu nie sú ochotní veriť. A uchylujú sa k rozprávkam o spravodlivosti a nádeji. A my im tie rozprávky hovoríme ako dospelí svojim deťom. Aby poslúchali a sedeli pred obrazovkami a tlačili do hlavy tie blbosti. A nechali nás rozhodovať o tom, ako majú žiť. Pretože my sme elita, ktorej patrí svet. Je mi z teba zlé. A ty si naivná, ak si myslíš, že vystúpiš z tohto systému. Pretože ak chceš byť úspešná, musíš hrať podľa jeho pravidiel. Kľúče ti nechám doma na stole.